Čo, Dugi? Ne. Daj mu. Ne, Dugi, prosím, ne. Vstávaj. Ďaleko. Dugi, chcem mútiť vodu rukami v Dunaji. Či jak to je? Tak zomri. Ja? Poď. Prečo? Ne, Dugi. Počkaj, Miro má niečo zaujímavé. Miro, povedz niečo zaujímavé. Ja? Povedz mi, čo má na sej a uvidíš. Uvidíš Ja tu taký krv. balkón a uvidíš tú rošadu, ty kokos. Váhni. Váhni. Chceš to urobiť? Sadaj. Váhni palcom. Sadaj si. Lahni palcom. Váha. Hej, Miro, mám pre teba návrh. Nechceš mútiť vodu rukami v Dunaji? To sa obráť na jugi, ha. Kura. Fajna, dá. To krámišku som nevidel ani. Ja ich uvidím zajtra, ani keď to Rozjev to, Dugi. Nebeše? Ne. Rozdevaj. Dugi, Je plov, ja ho rozjebem. Dugi, nalož Dalan do zadku. Pekne mu to nabichaj. Dalan, zohni sa cestou a on Dugi ťa naloží. Prečo? Si teplý alebo predávaš teplé porno? Oboje. Ja som aj teplý, najmä s Danom. Mňa je skôr zaplač. Mám si...